Vítaj v Mabáku. Určte záporné číslo A tak, aby vzdialenosť bodov veľké A minus 2 a 5 a veľké B 1, 2, 5 sa rovnala 5. Celý prípad zjednoduším a zanedbám rozmer, v ktorom majú body A, B rovnakú súradnicu. Problém sa tak zjednoduší do roviny. Inak povedané, túto os odstránim, body A, B tak padnú do roviny X a Y. Keď si celú situáciu prerobíme do dvojrozmernej roviny X, Y, bod B so súradnicami 1, 2, lebo Z-ková vypadla, bude pevne daný. Bod A však má pevne danú len súradnicu na osi X, to znamená minus 2. Hodnotu na osi Y nepoznáme. Ale vieme, že vzdialenosť dvoch bodov A a B bude 5. Inak povedané, z bodu B musíme spraviť kružnicu, ktorá bude mať presne tento polomer. Priesečník tejto kružnice a priamky X rovná sa minus 2 budú dva body A1 a A2 a jeden z nich bude riešením danej úlohy. V tejto chvíli je nutné si uvedomiť takú vec. Vzdialenosť bodu B na x-ovej súradnici od budúceho bodu A je presne 3 dieliky. Vzdialenosť bodu B od bodu A, čo sa týka ich oboch súradníc, je 5. A vzdialenosť ich y-ových súradníc je neznáma hodnota y. Z pravouhlého trojuholníka potom vyplýva jednoduchý pythagorejský vzťah. 5 na druhu rovná sa y na druhu plus 3 na druhu. Z toho už len treba vyjadriť y, čo je plus minus 4. Od y-ovej súradnice bodu B odčítame práve vypočítanú hodnotu y. Súradnica y bodu B minus y rovná sa 2 minus 4. Prvý bod má teda y-ovú súradnicu minus 2. A yb minus y, keď bereme druhú hodnotu, ktorú sme vyčíslili pre fialové y, 2 plus 4 to je 6. Tieto dve rôzne hodnoty vznikli preto, pretože hodnota y fialovej farby vyšla plus minus 4. Najskôr počítam s minuskom, potom s pluskom. A ktorá hodnota bude riešením? Bude to minus 2, pretože zadanie hovorí určte záporné číslo A tak, aby vzdialenosť týchto dvoch bodov bola rovných 5. Minus 2 zadáš ako riešenie tejto testovej úlohy. Ak sa ti video páčilo, daj mu like, pomôž Mabáku rásť tým, že mu dáš odber a pošli toto video kamarátom, kamoškám, o ktorých si myslíš, že im môže pomôcť. Čau.